Vážení športoví priatelia, sme späť z nášho komentátorského stanovišťa. Stav je 4-0, hrá sa druhý polčas zápasu o prvé miesto medzi štvrtou B a druhou B. Druháci majú loptu. Lopy vysúva Lakyho, ale Michal to celé zhatil. Divné pri najmenšom táto situácia. Nehajme to tak. Jakub vykopáva, teda bude vykopávať. Je to tam. Loptu. Malo to byť za mňa na Viktora. Minulo ho to asi o meter a pol. Druháci rozbiehajú novú akciu. Vedejú Lopy. Na ľavo je Laky. V strede Lacko. 3x L. Zaručí to gól. Nie. Iba out. Laky vykopáva out. Štvrtáci vystrelili. To bol, áno, Bohuš presne povedal, toto bol zjavný útok na naše stanovište. Druháci kopú už len tak zjavne z princípu, aby sa nepovedalo, že do toho nedávajú všetko, čo by mohli. Čo trošku škoda, pretože stav 4-0 nie je až tak celkom úplne nezvratný. Toto bolo zase jasné útočenie na nášho tabulového rozhodcu Mateja Šifru. Ten excelentný zákrokom svojej ľavej ruky vyrazil loptu, jak keby to bola pingpongová loptička. Je to Herkules ten chlapec, áno, áno. Strely druhákov sú nevýrazné, nervózne, nemajú cieľ, nepresné, dlhé, krátke, proste len nie také, aké by mali byť. Je to škoda, pretože týmto spôsobom sa ešte viacej znervozňujú, dávajú štvrtekom viacej príležitosti a tí ich, povedzme si na rovinu, s radosťou využijú. Druháci sú v útočnom pásme, štvrtáci sa ešte necelkom oslobodili, druháci to ešte zachránili, nič z toho však už asi nebude, ale áno, nič z toho nebude. Štvrtáci zachytávajú loptu, vyrážajú do útočného pásma. Druháci to však zhatili a idú. Druháci začínajú novú akciu, úplne od začiatku od brankára Jana cez Lakyho po pravej strane. Lopy sa chytá za hlavu, pretože Orech po ľavej strane. To nespracoval tak, jak by mal. Ježiš, toto mohol byť gól, keby sa Lopy neválal po zemi, jak Peter Hrušák, jak všetci futbalisti. Proste padne na zem, drží si nohu, dojde ju do ostrého postrika a je zdravý. Hlúposti. Keby sa postavil, bežal, už by mohlo byť 4-1. Za to štvrtáci sa s tým netoto a bežia dopredu. Ale čo to, out. Štvrtáci majú out. Druháci však vybiehajú. Ježišmária, tak toto mohol byť zvrat v zápase. Lacko minul tyčku len o 10 cm. Šimon na striedačke si chytá hlavu. Hral už dneska vôbec nevedno. Štvrtáci idú dopredu. Viktor obchádza Lokyho. Strieľa však len do Orecha. Či Lakyho. Bože, Lopy, Laky. Hrozní sú títo druháci. Hrozní. Dúfam, že ďalší rok nepostupia. Teda môžu. To už nebudem komentovať. Nejaké reorganizačné zmeny po tribúne. Ľudí zjavne tento zápas už prestáva baviť. Bavia sa, hrajú Pexeso, hrajú Faraóna.
Už je to o ničom. Štvrtá B vie, že vyhrá. Druháci si však stále veria. Teda aspoň sa tak tvária, ich výkon o tom moc nesvedčí. Lacko ide, ale toto bol faul od Mareka. To bolo jasné a rozhodca si to všimol. Zapískal na svoju pišťalku. Na to ju má okolo krku jak kráva zvon. A toto je nepriamy kop, či priamy, no neviem. Tí chlapci sú v muríku a držia si vajca. Toto bolo premyslené až moc a dopadlo to zhruba tak, že Marek vybieha s loptou za štvrtú B do útočného pásma a dokonca sa dostal aj k strele po chybnom spracovaní brankára Jana. No druhákom sa to pomaly, ale isto rozpadá. 14 minút do konca zápasu, vážení športoví priatelia, stav je 4-0 pre štvrtú B. Druháci zase idú, štvrtáci sa nenáhlia. Sem tam nejaká strela z ich pásma, či polky, ja to volám pásmo, hokej pozerávam vacej. No je to jedno, chápeme sa, sme všetci Slováci. Či? Nevadí. Aj keď nie, nevadí, rozumieme sa, to je dôležité. Druháci strela, bránkár Michal vedel, kam Lacko mierí. Či to bol Lapy, či Lopy, je to jedno. Proste to chytil. Trase sa na toto tu stanovište komunističné, lebo nejaký magori tu na dupu. No, už dodupali, už je to v pohode. Štvrtáci majú loptu. A zase majú loptu, Laky to hodí len do autu. Zahrávajú, Janko ide. Kubo, Jano Hlavička, Jano Nožička. To bol Viktor, ak sa nemýlim, mám tu tyčku, nevidím. Lopy, či Lapy, ak si zase to pozriem. Lopy a Oriešek vyšli dopredu a Orieškom to aj skončilo. Štvrtáci sa bránia, nepresná strela od Lakyho. Nič z toho, veľká škoda. Druháci mohli zabrať viacej, mali šance, nevyužili, je to škoda. Keby ich využili, už by mohlo byť zhruba 4-2, 4-3. Samozrejme za predpokladu, že brána by bola prázdna, pretože strely išli buď mimo, alebo ich brankár Michal excelentným spôsobom chytil. Istí fanúšikovia tu skandujú, prečo mám pocit, že to je určite Mary. Nevidím ju síce, ale kto iný by to asi tak mohol byť. Skandujú štvrtá B. No neviem na čo, keď štvrtá B vyhráva o 4 góly. No, vyzerá to tak, že futbalisti sa už rozhodli, ako to dopadne. Druháci však idú. No skončilo to veľmi rýchlo. Ako keby som to vždycky všetko zakríkol. Toto vyzeralo celkom nádejne, bolo to pekné, válenie, gúlenie, kotúlanie lopty. Ale druháci, ako keby to až príliš pretechnizovávali. Proste sa zaciklia vo vlastných fintách a potom to tak dopadne. To mi pripomína Švestáka z Telesnej. No je to tak, pravda, priatelia. No druháci však po rohu, vidíme ako to dopadne, táto štandardná situácia je štandardná, takže nie je sa čomu